Čaute ľudia, to je Michal, dáte like odber. Pred chvíľkou ja som bol v obchode, Sebi bol tu doma s kamarátom. Áno. No a... Ale všetko si teraz v tomto videu vysvetlíme, že ako sa to stalo tak. Takže Sebi by to všetko povedal. Sebi to presne ten telefon dal tu a išiel sa pozrieť aj s kamarátom tu. Tu sa išli niekde pozrieť, či ideme, alebo ja neviem. A normálne na ten telefon svetilo slnko, pukol a... A som si chcel zachovať, či pozerať. A pozrite, čo sa stalo. No. Vypomohli. Takže hádzajte, dávajte tu veľa lajky, lebo toto keď nechcete, aby sa vám toto stalo, čo Sebimu, tá popom, dajte like. Musíte dať like, inak sa vám to stane. Ale fakt reálne. No, fakt sa vám to môže stať. Vidíte? A Bibi mobil. Už tady není. Tuto je prasknutý. A to sa to Takže dávajte lajky, odberia, všetko farečky. možné. Čau. Ahojte. Ľudia. Vyplním telefon. Buď ak Bob.